Tak bolo to náročné, hlavne kvôli asi tým dunám a niekto akože by povedal aj, že to teplo. Bolo to, síce niekto povie, že keď uvidíte výškové, že keď pretekári vedia, že tam bolo možno iba 400 výškových alebo do 400 výškových, tak si to musíte asi vynásobiť minimálne 2 alebo 3 na pocit. Tak našťastie na trati bolo veľa občerstvovacích staníc práve s vodou, bolo ich tuším až 17. No a ten asi najväčší tlak som nezvládla na kilometr do cieľa, keď som urobila fatálnu chybu na veľmi ľahké prekažke a hodila skôr, netrafila, čiže v tom momente som vedela, že ak ja hodím, som majsterka ja. Tak zamrzelo to, lebo som si bola vedoma chyb, ktoré som spravila, že som si ich úplne vtedy v tom momente premietla, že a toto. Tá cesta je, že keď som aj začínala, tak prvé Spartane ja som popadala zo všetkého, tak ale Twister, asi z toho som mala dlho aj najväčší rešpekt. Aj túto sezónu som mala jeden taký pád, ktorý ma pripravil z neho tiež o pár miest a som mala pre ním, no ja som cítila vždycky taký tlak, že keď už som však v tej prekažke, tak už som cítila nervozitu. Niekedy sa stane napríklad aj tých balančných, keď som, ja tie balančné veci vlastne idem behom, hej, že tam nestrácam vôbec žiadny čas a niekedy sa stane, že sa šmyknem. Dobrý deň, ahojte. Pekný deň všetkým, ahojte. Vítame vás pri sledovaní a počúvaní dnešného podcastu, nášho nového podcastu, ktorý sa volá Za prekážkou. Aby sme sa na úvod tak trošku aj predstavili, tak toto je Nikolás, podpredseda Federácie prekážkových behov na Slovensku, vyštudovaný tréner a zakladateľ Tarzan Academy, ktorá sa venuje práve trénovaniu prekážkových behov detí, ale aj dospelých. Tak ešte raz pekný deň, vážení posluchači. Dovolte mi predstaviť našu moderátorku Simonu, ktorá v minulosti vyštudovala masmediálnu komunikáciu v Trnave. V minulosti takisto pôsobila v spravodajstve v televízii a v súčasnosti je teda moderátorkou spravodajstva jedného z najpočúvanejších slovenských rádií a matka na dovolenke. Na rodičovskej dovolenke. Tiež by som to chcela nazvať dovolenkou, ale no teda. Tak ďakujem pekne aj za predstavenie a je tu medzi nami aj naša ctená hostka Alžbetka Kubaščíková, okrem iného majsterka pretekov Spartan Trifecta vo vekovej kategórii 20-24 rokov a trénerka pod vedením práve túto nášho prítomného Nikolása. Pekne ťa vítame medzi nami, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie a teším sa na rozhovor. No, ďakujeme aj pekne. My sa tešíme a že nám priblížiš nie len tie svoje úspechy, ale aj pohľad do zákulisia takého náročného športu, ktorým OCR, alebo teda prekážkový beh je. Ale ešte predtým sa poďme preniesť tak na našu najnovšiu veľkú udalosť, majstrovstva sveta Spartan Race v Abu Zabi. Začnem rovno čerstvými informáciami, ktoré sú aj dôvodom, prečo sme si ťa vybrali ako hostia. Koncom novembra sa v Abu Zabi, v hlavnom meste Spojených arabských emirátov, konali majstrovstvá sveta v Spartan Race, podujatie, ktoré sa konalo v náročných podmienkach, v podmienkach púšte, vlastne v extrémne vysokých teplotách, dalo by sa povedať. Čakalo vás tam množstvo ťažkých prekážok a vy ako Slováci ste sa pokúsili zabojovať o titul svetového šampióna v tejto prestížnej prekážkovej sérii. Súťažiaci čelili dlhej viac ako 21 km trati s názvom Beast, na ktorej bolo zhruba viac alebo približne 30 prekážok rôzneho druhu, o ktorých ešte bude reč. Čo je ale dôležité, že slovenskí reprezentanti alebo športovci opäť ukázali sa v dobrom svetle a potvrdili svoju pozíciu medzi svetovou špičkou. Na pretekoch sme mali až 21 reprezentantov, ktorí sa v kategórii Elite, Age Group a Team vyrovnávali svetovej konkurencii. A ja môžem spomenúť aj také možno najhodnotnejšie výsledky Slovenska, ktoré určite stoja za reč, takže umiestnenia jednotlivcov v kategórii Elite, ja to budem čítať, nech sa nepomýlim, tých mien je tam celkom dosť. Takže najvyššie spomedzi mužských zástupcov finišoval Jan Vladár, ktorému len tesne ušlo pódium a skončil na 4. mieste. Hneď za ním na 5. pozícii so stratou 24 sekúnd dobehol Peter Ceniga a tretím našim reprezentantom v tejto skupine bol Richard Chrapa, ktorý obsadil skvelé 11. miesto. V ženskej kategórii sme mali prvú Slovenku v cieli Ester Hortobáďovú na 8. priečke, druhá bola reprezentantka z Podtatier v elitnej kategórii Bronislava Chrapa, ktorá dokončila náročný Beast na krásnom 14. mieste. Áno, Slovensko malo naozaj početné zastúpenie aj v kategórii Age Group, kde sa predstavia celkovo až 16 zástupcov. Vyhrať svoju vekovú kategóriu od 14 do 17 rokov sa podarilo Šimonovi Novotovi,
Na druhom mieste hneď v rovnakej vlastne kategórii finišoval Dominik Hansko. Druhé miesto obsadila medzi ženami 14 až 17 rokov Eliška Saganová. Na rovnakom stupni víťazov sa tešila aj naša hostka Alžbeta Kubaščíková 18 až 24 rokov a tretie miesto medzi ženami v kategórii 25 až 29 rokov získala Zuzana Samričová. Úspešný víkend, myslím si, že môžem zhodnotiť v Abu Dhabi. A mali sme aj taktiež tímové súťaže, kde naši Slováci eliťáci finišovali na úžasnom 3. mieste v tímovej súťaži. Pod našou vlajkou vlastne štartovala trojica v zložení Peter Ceniga, Jan Vladar a práve spomínaná Ester Hortobagiová. Druhý slovenský tím tvoril Šimon Novota, Alžbetka teda a Martin Rafaj, ktorí ste finišovali, ak sa nemýlim, na 15. mieste. Áno. Super, tiež pekný výsledok. A tak rovno by sme sa mohli do tých pretekov v Abu Dhabi aj takto preniesť telepaticky. Betka, ty si trénerkou a tiež úspešnou reprezentantkyňou a športovkyňou s mnohými výsledkami. Okrem iného, znova to spomeniem, titul majsterky Spartan Trifecta si vyhrala tento rok. Tento rok si teda vyhrala aj Spartan Ultra vo vekovej kategórii 20 až 24 rokov, tak? A tiež reprezentuješ našu krajinu na rôznych medzinárodných OCR podujatiach. No a v Abu Dhabi sa ti podarilo vybojovať spomínané krásne druhé miesto. No tak aké to bolo pretekať v takto náročných podmienkach, v tak odlišných podmienkach ako možno na Slovensku? Bolo to náročné, hlavne kvôli asi tým Dunám a niekto akože by povedal, že to teplo. Na to teplo som sa asi pripravovala najviac, že toho sme sa najviac báli, predsa len tam tie teploty. Dobre, už takto v zime sú tam okolo tej 30-ky, predsa aj na pušti, tam veľa tieňa není, takže toho som sa asi najviac obávala. Ale skôr ma to milo prekvapilo, že aj ma to asi upokojilo deň predtým, keď sme si boli pre registráciu, že ma jeden vlastne Novota ma troška tak ukludnil, že ráno ešte bude chladno, čo aj tak bolo, že prvú hodinu a štvrť tráte. Tie púšte v noci sú asi aj celkom že áno, chladné. Áno, tým, že sú chladné a to aj ráno, že kým tam ako veď stúpa tam rýchlo teplota, ale nebolo to také zlé, bolo to práve že aj príjemné. Takže tá prvá polka trate bola fakt v dobrých podmienkach, ale asi najnáročnejšie bol práve ten piesok, ten iný terén, aj keď aj na ten som sa snažila tu u nás pripraviť, chodili sme trénovať neďaleko vlastne Malaciek. Párkrát sme tam boli, ale bolo to, síce niekto povie, že keď uvidíte výškové, že keď pretekári vedia, že tam bolo možno iba nejakých 400 výškových alebo do 400 výškových, tak si to musíte asi vynásobiť minimálne 2 alebo 3 na pocit. Lebo spravíte do tých veľkých dún 2 alebo 3 kroky, ale jeden dozadu. A niekedy aj 2. Tým pádom je o mnoho väčšia záťaž vlastne fyzická, nie? Áno. Keď po piesku sa beha určite ťažšie ako... Presne tak, vlastne ten piesok, ten povrch na tej pušti, v tej Abu Dhabi, telo naozaj vyžaduje vyššiu prácu dolných končatín, čo dáva úplne zmysel a vyššie nároky na energetický výdaj. A v porovnaní, keď to zrovnáš beh v extrémnych podmienkach, ako je napríklad pri 30 stupňov, telo stráca schopnosť vlastne efektívne regulovať teplotu. Ako si ty zvládala napríklad takú hydratáciu, alebo ako si sa ochladzovala počas toho, či si využívala nejaké doplnky alebo niečo? Tak našťastie na trati bolo veľa občerstvovacích staníc práve s vodou, bolo ich tuším až 17. Iba síce na dvoch sme si mohli, ja som mala aj so sebou svoj odpasok, kde som si dala nejaký onťak práve na doplnenie, že keď sa človek viac potí, tak aby som doplňala tie potrebné minerály, vitamíny a ešte som aj mala so sebou nejaké gely. Takže vody bolo dosť na trati, tam absolútne som nemala s týmto problém. Že by som sa cítila nejako že smedná, že by som netrafila, že dlho som bola bez vody alebo niečo, tak som sa aj využívala, že som sa oblievala s tou vodou troška, že hlavu alebo šiltovku som si snažila vždy obliať. Takže viac som tá čistá voda, jontový nápoj a do toho, pravda, že gely na tú energiu. No a keďže si prišla do cieľa druhá, tak to znamená, že si vlastne do poslednej chvíle bojovala o to prvé miesto, že? Čo ti vtedy bežalo hlavou? Teda ako možno pracuješ s tou nervozitou, stresom, ktorý predpokladám, že nejaký malý bol? No, ten stres bol asi veľmi veľký pred týmto pretekom. Mala som na seba asi vyvinuté dosť veľké očakávania. A áno, že vlastne ten stres, no, bolo to 51 sekúnd. Vlastne to druhé miesto. Náš pretek, ja som sa vlastne naháňala celý čas, už sa poznáme, s Polkou z mojej vekovej kategórie, kategórie Emiliou Petelou. Vlastne ten pretek prebiehal už skoro od začiatku.
telo na telo, už od nejakého 6. 7. kilometra, že keď som mu vlastne tak postupne dobehla, ale že som si udržala trošku na začiatok na odstup, potom som mu dobehla a sme išli viac menej telo na telo. Tak to bol taký boj, že chvíľku čakať, kedy môžem vyraziť, ja už mám takú tú svoju taktiku na ňu. Ten moment prišiel na jednej takej silovej prekažke, lebo tak asi som silovo aj troška na tom zdatnejšie, ale zase som aj od nej ťažšia. Takže keď niekto zdvíha váhu, ktorá je približná jeho osobnej váhe, tak je s tým asi dosť problém. Predsa len, ale tak tam som išla troška do popredia. No a práve možno potom bol taký zlomový moment, kedy práve na jednej prekažke som sa dosť vytrapila, čo som ani moc asi nečakala, že sa to stane. A tam ma troška dobehla a možno tam tá hlava začala tak aj už predsa aj tá teplota, už tam bola vyššia, už to bolo cítiť, že už to celko peče, tak tam mi možno troška, som bola zo seba taká sklamaná, že mi tá hlava troška prestala pracovať tak, ako by mala. A potom znova sme sa nejako dobehli, všetko stále to bolo viac menej, že kúsok bola predo mnou. Potom boli nejaké opäť silové prekážky, kde som ju ja vlastne predbehla. No a ten asi najväčší tlak som nezvládla na kilometr do cieľa, keď som urobila fatálnu chybu na veľmi ľahkej prekážke Monkey Bar, z ktorej som spadla. Takže áno, priznávam to. Aj majster tesár sa niekedy utne. Takže to bolo to osudné, áno? Že to keby bolo keby, ja to vždy tak hovorím, že ťažko povedať, tak bola fakt kúsok za mnou. A tak to bolo tak, že my sme išli spolu už vlastne viac menej do cieľa, ešte tam bolo nejaké nosenie, preliezli sme Ačko a išlo sa vlastne na multiring. Ona išla naň prvá, alebo sme išli skoro naraz. A padla. Možno z moje taktického hľadiska som možno sa mala aj ja pustiť, ale proste mne to nedá. Že predsa len keby tú prekážku dám, tak by som mala od nej zase náskok, lebo už tam viac menej iba cieľ, alebo 2 prekážky. Pravda, že nepodarilo sa mi to, takže som tiež padla, hneď som uháňala na okruh a tá posledná asi najviac rozhodujúca prekážka, ktorá bola asi buď alebo, bol práve oštep, kde boli aj vlastne trest, nebol bežecký okruh, ale angličáky. A ona hádzala skôr odo mňa, ja som si iba namotávala a hodila skôr, netrafila, čiže v tom momente som vedela, že ak ja hodím, som majsterka ja. Áno. Ale nestalo sa tak, išla som aj angličákov, ale bohužiaľ mala o 4 angličáky viac a to už som mohla robiť čokoľvek a nakoniec... V tom strese, ako to telo vlastne funguje v tom režime športovom, prichádza taký autonómny stav vlastne našho neurónneho systému. Volá sa to, že sympatikus, hej, to je vlastne, funguje to ako plynná brzda. Máme parasympatikus, ten naopak ukľudňuje naše telo, režim, riadi naše dýchanie, srdcový tep, hej, pulzy vlastne v podstate. A mňa s týmto aj tak prichádza na taká otázka, keďže som aj sám športovec a v závislosti týchto prekážok existuje v športe taký stav, vlastne to, že flow, ktorý v podstate športovec je plne ponorený do aktivity, čo sa bude diať alebo čo sa deje. A výskumy aj naozaj naznačujú, že ak športovec dosiahne tento stav, tak pociťuje vyššiu efektivitu a menšiu vnímanú únavu. Či si niekedy takto pred pretekom predstavovala, že ako tú prekážku zdolám a podobne, ako sa s tým vysporiadavaš? Presne toto, že možno bol aj celý pretek, práve že poznám ten, ja to volám, že bežecký alebo áno, pretekársky flow. Ja som mala pocit, že som ho ako keby za celý ten pretek úplne tak nemala. Alebo že zo začiatku trate, že som možno aj tak snažila sa ho mať, alebo tak sa do toho vnoriť. Ale nejako mi tá hlava stále, možno som sa fakt pár dní predtým dosť vystresovala, moji blízky by o tom vedeli rozprávať, že ako som bola v stave aj všetko, že... Takže... Typické ženy, všetko aj analyzujú, premýšľajú, čo ako bude. Áno, už som fakt analyzovala asi z prostosti, keď poviem na rovinu, takže aj to asi zavážilo. Ale áno, snažím sa vizualizovať si niektoré veci, ako tie prekažky dám, nedám, alebo aj ten beh, ako bude prebiehať. Z jednej časti áno, vyšlo mi to, nejaká časť trate, z jednej časti zase nie. Takže... Napríklad ja častokrát pred pretekom nemôžem spávať, hej, proste je to vo mne, neviem to nejako ovplyvniť, normálne v tom čase... Pred každými pretekmi je spln. Áno, v tom čase viem ísť na počas toho splnu na latino, hej, alebo niečo a proste nemôžem spať a stále som akože v tom strese, hej, že ten stres už prichádza deň vopred, čo treba sa s tým nejako vysporiadavať. A napríklad ako tú vizualizáciu si spomenula, tak existuje mnoho športovcov, je napríklad taký Adam Ondra, lezec, ktorý
absolútne tam zjape, hej, naťahuje ruky, keď pri tej vizualizácii, keď si, alebo napríklad taká šifrinová, hej, a podobne. Niekto si zaspieva, takže každý má, áno, takýto stav, si myslím, že prežíva. Dá sa podľa vás obidvoch teda s týmto takto pracovať, že čím dlhšie to človek robí, tým akože to menej toho stresu a tak ďalej, že v podstate aj v mojej práci, hej, teda keď som prvýkrát mala takto prehovoriť, a srdce bušilo všetko, teraz sa proste postavím a hovorím a nemám nejaký stres z toho. Tak je to aj asi o tom, že čím viac človek preteká, tak alebo bude mať tých pretekov za sebou, tak vie aj asi, že do čoho ide viac a viac stále, ale je to podľa mňa jedna taká súčasť, že to k tomu patrí. Napríklad ja osobne, keď necítim napríklad na štarte taký ten zdravý adrenalín, že nemám tú správnu emóciu, tak potom neviem ísť tak ten pretek tak dravo. Že koľkokrát, že som už toto zažila, že som proste bola úplne, že to bol taký pretek, že ja to volám, že mech, že proste čo ja viem. Že ono treba aj prežiť. Áno, že a vedieť s tým proste to prijať, že taký sme a nejakým spôsobom kontrolovať. Proste to nejako sa tým ako ale nezaťažovať, že napríklad keď nemôže človek spávať, tak nehovoriť si a budem unavený a teraz budem zle vyspatý, lebo mám iba takto, lebo si to len sugeruje človek do tej hlavy, takže asi skôr myslím, že prijať to, vedieť s tým pracovať a... Je taká forma, existuje taká metodológia, alebo ako by som to nazval, že mindfulness, hej, to je taká, že metóda všímavosti, kde vlastne vieš pomocou psychologických prostriedkov práve tieto veci ovplyvňovať a nejakým spôsobom ich kontrolovať. Takže určite dá sa to, ale závisí aj od typu človeka. A ešte od typu pretekov by som povedala. Presne, však predsa len ideš do Abu Zabi, nejdeš túto za rok, nepôjdeš o chvíľu zase možno. Hej. Takže jasné, že človek chce čo možno najlepšie odprezentovať tú našu krajinu, aj samú seba a tak ďalej. Takže ešte sa vrátim teda k Abu Zabi. To bol taký poľsko-slovenský boj, dalo by sa povedať v poslednej chvíle. Dobre teda. Čiže pekne krásny európsky boj sme mali v Spojených arabských emirátoch. Naozaj akože máme byť na čo hrdí. A teda už keď si dobehla do toho cieľa, už keď si vedela, že teda si druhá, povedzme, padol ti aj taký kameň zo srdca, že teda už je to za mnou a dobre je tak, jak je, alebo mrzelo ešte trošku toto? Tak... A určite to zamrzí. Áno, akože v tomto momente to asi veľmi zamrzelo. Že inokedy to príjmam tak inak, že v celé. Možno aj tým, že fakt som si ja dala pred tým pretekom nejaké tie svoje cieľa, alebo prečo som tam, na čo som tam a podobné, alebo možno aj nejaké očakávania, už možno aj od ľudí, alebo hlavne aj od seba. Tak zamrzelo to, lebo som si bola vedoma chýb, ktoré som spravila, že som si ich úplne vtedy v tom momente premietla, že a toto. Ale zároveň áno, padol aj kameň zo srdca v nejakom štýle, že už to mám za sebou, tú drinu, čo sme možno od vlastne ešte predtým som mala jeden pretek v Sparte, že tú drinu, tú poslednú, že už mám za sebou a už vlastne už vymalované. Áno, že už je zároveň po sezóne, že síce ešte na ďalší deň sa bežalo, ale to už to padlo. Aj to padlo, ale zároveň ako dosť to mrzelo, že som to tak ešte nevedela prekusnúť za pár minút. No jasné, tak človek analyzuje a zamrzí, keď to bolo takéto tesné. Ja ako napríklad babyn tréner, tak ja som strašne rád, že prežíva aj takéto emócie, lebo to k tomu patrí. Proste nedá sa len stať tam hore. Presne takto premostím, presne som sa takto chcela opýtať. Ty ako je tréner. Tým, že stojíš tak vysoko, tak ten kyslík tam hore je riečí, hej. A treba ho brať naozaj zodpovedne, by som to povedal. A je fajn, že má takéto aj emócie a takú tú zdravú chuť k tomu športu. No tak keď už si takto začal, ako si prežíval tie preteky ty, ako jej tréner, tiež si ju teda neraz trénoval, či si to nejako sledoval v nejakom priamom prenose, či sa to dalo, alebo ako to? Tak s tým, že tam je časový posun. Tak ty si spal. A ja nie som zrovna rané vtáča, ale aby som nekryudil, nie, dal som si normálne, že budík, vedel som, že tie preteky sú live streamované, hej, čiže zvyčajne to je na YouTube kanále, kde tieto preteky bežia, ale točia elite coverage, hej? To znamená, že je nejaký jej priebeh vlastne tých elite vlny. Tým pádom betku som tam neexistoval, že tam ju zastihnem. Tak normálne akože pred pretekom sme si volali, hej, písali, držal som jej palce, nejak som proste do toho nakopol, snažil sa, ale ten deň preteku som asi stal tak pol hodinku pred záverom, musím sa priznať naozaj, aby som si nekryudil a pozeral som si, jednotlivé checkpointy, hej, kde vlastne ako bola priebeh, takže všetko som videl, že ako sa vysporiadáva s danými prekažkami, ale tie chyby, či tam robí nejaké a tak, to sa nedozviem, hej, to vždycky až po preteku. A Beba mi hneď vlastne po preteku volala, takže sa priznám. Informácie z prvej ruky boli hneď, takže... Ale áno, fandil som určite. No jasné, dobre, tak poďme rovno na tie tréningy.
Spýtam sa teba, Nikolas, najprv, že aká je Beba na tréningoch? Je poslušná? Môžeš kľudne nabonzovať hocičo. Tak určite. Beba to robí na výkonnostnej úrovni, tento šport, takže určitú disciplínu má aj zo svojej športovej minulosti, keďže bola bývalá strednotratiarka v atletike. Takže tam už som vedel, do čoho idem, keď sme nadviazali spoluprácu a strašne sa mi páčilo, že Beba je v tomto proste disciplinovaná. Vie niekedy aj odvrknúť, ale to k tomu patrí. A jo, ja si myslím, že Beba má tie predpoklady na to byť úspešná ešte. Môžeš kľudne ty na Nikolas niečo povedať. Aký je Nikolas ako tréner? A niekedy nie je taký, kľudne povedz, že činí príliš. Ja si zapchám uši. Netlačí na teba, že ty potom pohundreš, že neviem, čo od teba chce, alebo ako to ty vnímaš celé. Tak ja našu spoluprácu, odkedy som si to vlastne tak vybrala, tak ja vnímam veľmi pozitívne. Ja aj keď sa ma každý, kdokoľvek spýta, tak ja mám asi iba pozitívneho slova, že sme si našli ten štýl, ako funguje, alebo fungujeme na diaľku. Takže myslím si, že to sadlo, že taká tá chémia aj medzi trénerom a tým zverencom, že tam sadla a nemám asi čo povedať. Tie tréningy sú podľa mňa veľmi dobre nastavené, ja sa cítim dobre v tých tréningoch, bavia ma, to je veľký základ podľa mňa. Aj ten prístup, že ako k pretekárovi presne, že vie mi poradiť v nejakých situáciách, vie ma aj presne aj nejakú psychiku troška alebo tú mentálnu časť nejako nastaviť. Takže ja nemám asi čo povedať až tak krivo. To všetko nejako sme sa zladili tým, že... Aj ľudský, áno. Áno, aj to ľudský, že sme proste si rozumieme a aj to, že áno, ja pracujem, som tiež tu trénerka, takže sa to snaží zladiť aj k tomu, že ako to mám, niekedy ani sa nedá alebo niečo, ale bereme to, že veď to je ja si myslím, že odovzdáme si také skúsené informácie navzájom, že tréneri, pracujeme, áno, založili sme vlastne tým Tarzan Academy, kde sme aj tréneri vlastne aj s Adamom Riapošom a Ivanom Šoltisovou, takže tento tým funguje už ako celok a tam si posúvame tie informácie a takto by som to shrnul, takže... Dobre, mňa by ešte zaujímala tá príprava na tie samotné preteky, teda pripravuješ sa pravidelne, teda trénuješ stále, to akože už asi bežná súčasť tvojho života, to ináč nebude, je mi to jasné, ale keď napríklad vieš, že nejaké preteky sa dejú teraz o 2 týždne, tak povedzme, že či nastavíš nejaký intenzívnejší tréning, že či ešte špeciálne na samotný Spartan, nejaké OCR preteky sa ešte zvlášť pripravíš. Tak určite, tam dávame niečo také špecifické už k danej oblasti, že kde tie preteky prebiehajú, napríklad keď sa vrátime k Abu Zabi, tak sme presne tie posledné týždne smerovali do toho, že bude to silové viac na tie nohy aj všetko, že potom sme to napríklad, áno, našli sme aj nejaký spôsob, ako simulovať ten piesok, alebo sme našli, kde sa dá behať po piesku, takže sa to dalo nejako nasimulovať. Plážové ihriska trebalo. Presne, že už asi k tej danej lokalite, aj čo sa týka tých možno bežeckých tréningov, tak už presne, tam sa nedá bežať úplne, že rýchlo. Ako je to viac, niekto povie, že je to rovinatejšie, ale tak tie duny predsa, z toho hovorím, že to je krát 2, krát 3 na tú výšku alebo niečo, takže sme to k tomu smerovali aj práve tú nejakú teplotnú aklimatizáciu, aby sme si zvykli, že som všetky tréningy mala vnútri, viac menej naobliekaná. No jasno, tu už bola zima vlastne, to bolo november. Takže áno, keď je to, čím je to bližšie k preteku, k akému preteku, tak sa tie tréningy tak už nastavujú. Ale oni už celý ten rok nejako smerujú, ja väčšinou dám nejaký ten plán, čo by som chcela, aké mám ciele a k tomuto smeru, že si vyhradíme, že ktoré preteky sú tie najpodstatnejšie, alebo tie pre nás dôležité, pravda, že asi tie majstrovské zväčša a k tomuto smeruje už tak postupne. Ja súhlasím napríklad týmto s mojím rodinným známym, pozdravujem Podola, ak tento podcast počúva, on hovorí také jedno dobré porekadlo, že je lepšie byť pripravený ako prekvapený, takže na to sme v príprave akože... No dobré, ale čo tie prekážky teraz si predstavujem, že ako sa pripravíš na ne, že napríklad šplh-pola, neviem, že tam býva a tak ďalej. Predpokladám, že doma nemáš nejaké lano, po ktorom sa vyšplháš na strechy. Sleduješ, že ako sa dá toto natrénovať, že nejaké telocvične, alebo... Áno, tak prekážky, ja mám našťastie tú možnosť. Ja aj kde pracujem momentálne a kde trénujem, aj ako keď si idem ja zatrénovať, tak je vlastne Hybko v Trenčíne, kde je aj základňa Spartanov alebo trenčiarskej skupiny tréningovej, STG Trenčín, ktorú trénujem aj momentálne. A tam máme k dispozícii práve, je to taký skôr crossfitový gym, takže tam máme aj lana, presne je tam vytvorená aj konštrukcia na nejaké tie prekažky spartianské, čo je veľká výhoda. Máme tam monkey bar, twister, dokonca dá sa tam urobiť multirig, ktorý si ja viem aj naskladať podľa seba. Ja mám svoje nejaké segmenty, ktoré si tam viem zavesiť, takže a simulujem to už
už záleží aj, že čo niekedy Nikolás napíše, že niekedy mi tam dá tú radu, ja si to snažím stále, lebo stále o sebe tvrdím, že som viac bežec ako prekažkár, alebo som lepší bežec ako prekažkár, na tých prekažkách stále pracujem a myslím si, že idem dobrým smerom a takto buď to robím na techniku, tie tréningy, alebo ich snažím sa už simulovať aj do tej nejakej záťaže, už aby som, lebo je iné ísť preteku v stave, že mám tepy niekde zóna 1 alebo pohodičke, že sa tak vyfúknem alebo úplne a iné mať potom tie prekážky zažiť v tých vysokých teplovkách už pretekových. A to sa snažíme tiež vlastne simulovať tými tréningami. Lebo ja som tiež zažil, že napríklad ja netvrdím o sebe, že som dobrý bežec, že som nejaký fakt, že topka, to nie. Ale mám také predispozície na prekážky. Akože áno, viem zabehnúť aj dobrý výsledok, s čím viem byť spokojný. Ale to chcem povedať, že zažil som už kopec prípadov, keď na kvalitnejší bežec, on niekoľko iných levelov prišiel na vyskúšať si prvýkrát prekážkové behy z typu Spartan. Vedel som, že proste ten bude sypať, ten pôjde bomby. Ale ako náhle prišli prekážky, tak z toho bežca sa stával taký kulhajúci bežec, To znamená, že proste on v tých systémoch, energetických nárokoch už nevládal v podstate udržať tú intenzitu tak vysoko. Inak záťaž sa dáva pri prekážkach alebo pri behu. Presne, čiže tam sú dôležité práve tie prechody a to treba vnímať aj v rámci prípravy v závislosti od súťažného obdobia, v akom sa športovec nachádza. Potom vlastne, keď je nezdolná prekážka, tak prichádza nejaký trest. Buď sú to tie angličaky, alebo ako si hovoril, okruhy nejaké bežecké, čiže znova... Alebo strhovanie pásky na OCR pretekoch, ktoré si už som zažila, takže to je taký nový koncept na Slovensku. Ešte bohužiaľ zatiaľ nie je, ale v rámci aj tých centier, čo si spomenula, tak máme akože pomaličky sa tá komunita prekažkových behov na Slovensku buduje, o čo sa snažíme vlastne aj my, ako Federácia národná prekažkových behov a poznáme také miesto Madonan farma, kde je vybudovaný takýto prekažkový areál. Áno, by sa to dalo v podstate tam chodiť aj natrénovať. Áno, ale dá sa to simulovať, ako Beba vraví, takže... Dobre, takže k tým prekážkam vieš, Nikolás, aj ty teda niečo povedať. Viem, že tiež v rámci prípravy možno na Spartan preteky nejaké, si doma pozváral nejaké tyče a vybudoval si také nejaké mini ihrisko trénerské, tak dá sa aj takto, nie? V podstate pripraviť, keď nemáš možnosť telocvične veľkej. Ak nebývaš v garzónke, v Nesbaku a ja som mal to šťastie, že pochádzam z rodinného domu, mali sme pozemok a môj ocko aj taktiež dedo boli veľmi zruční, takže mi aj v tomto pomohli. Sú stále, áno. Ale v podstate áno, prišiel taký nápad, chcem to robiť trošku na lepšej úrovni, chcem sa na to lepšie pripraviť, tak som si pozveral takúto konštrukciu, ktorá bohužiaľ dodnes už len chátra, lebo som v Bratislave. Takže áno. Takže tie prekážky sú taká moja silná stránka. Každý má tie silné stránky a treba to nejakým spôsobom vyrovnávať, ale zase nevravím, že netreba trénovať stále tú silnú stránku, lebo to je v tom, čo ste najlepší. No a keď môžem k tomu, tak napríklad ja nie som z rodinného domu, som z paneláku, ale to, že tá cesta je, že keď som aj začínala, tak prvé Spartana ja som popadala zo všetkého. Presne, že bežec, aj keď som si myslela, že vedia, mám silné ruky, ale niekedy je to práve o tom ume, že ako ísť na to, ale to som chcela, že sú možnosti, ako nehovorím, že každé, ale myslím si, že väčšina miest už má nejaké tie street workoutové ihriska, alebo tie vonkajšie, kde už je nejaká aj iba tá jednoduchšia razda na štýl monkey bar, že rovné tyče. Ja to napríklad tiež využívam, že keď je leto alebo takto, že teplejšie obdobie, tak si tam nanosím, som si ja zase kúpila, že nevyrobila, ale kúpila som si priamo tie segmenty, nejaké tie, čo vysia a ja si to tam viem sama dať, som si iba našla systém, ako to tam nainštalovať si a aj takto sa dá, takže dá sa nájsť tá cesta. Cestou z obchodu kúpiť mech zemiakov, dať si na plecia. Aj také, dobre je to kombinovať, ako vravíš, že atletický oval pri veľa takýchto ovalov máte aj nejaké hrazdy, alebo nejaké, kde sa môžete zavesiť a kombinovať to vlastne v tej príprave, takže toto je najlepšie, čo sa dá využiť. A otázka možno na obidvoch, ktoré prekážky sú také možno tie najnáročnejšie, ako to vy vnímate, obaja teda bežíte Spartan preteky, tak môžete k tomu čo to povedať? Tak v rámci Spartana, tak ja si poviem to, že čo mne robí asi najväčší problém. Tak ja, ako by vedel povedať, balančné prekážky si nie sú úplne, že super. To som aj rada, že v Abu Zabi neboli. Dobre. Takže ten oštep, aj keď akože už ho mám doma. Ďalší predmet, čo áno. Len ešte ho nemám do čoho hádzať, to je ten rozdiel. Ale máš už. Tak ten oštep, ale to
dá sa. A potom asi najnáročnejšia, čo mi dlho robila problém, bol twister. A hlavne keď bol ako na Bistovi, že trojkový, to je taká konštrukcia, tam má také ručky, ktoré sa točia. A takže to asi mne robilo asi najväčší problém z týchto, že potom už keď som sa do tých prekážok dostala, tak ale twister. Asi z toho som mala dlho aj najväčší rešpekt. Aj túto sezónu som mala jeden taký pád, ktorý ma pripravil z neho tiež o pár miest. A som mala pred ním, ja som cítila vždycky taký tlak, že keď už som išla k tej prekážke, tak už som cítila nervozitu, čo nie je úplne dobré, ale myslím si, že už sa to podarilo, že tam už je tá úspešnosť väčšia. Tak za mňa. Z mojej stránky vlastne ja sa riadím aj takým motom, ktoré som vlastne, o ktorým viem, ktorým vlastne sa označujem ako sám seba, ale snažím to dávať akože aj iným našim členom a podobne. Ja hovorím, že žiadna prekážka nie je príliš ťažká. To je vlastne takže to je aj naše motto akadémie, presne tak. A pre mňa to platí, hej, akože ja si celkom dosť verím, niekedy sa až moc ako keby cením, alebo neviem ako to povedať, takže ale určite mi robia niekedy problémy, keď sú napríklad lezecké chyty, ale úplne, že také maličké, hej, že sa človek zavesí koncami prstami. Predsa moja váha nie je váha polmaratonského bežca, hej. My športovci z OCR a z prekážkových behov zvykneme mať väčší podiel svalovej hmoty, takže ja som trošku ťažší typ. Takže, ale ak viete váhu, svoju hmotnosť použiť efektívne, tak nie je žiadna záťaž. Takže asi takto. Ale robil mi niekedy problém, že nie že problém, ale taký hod oštep je, že niekedy, že 50/50. A tam vždycky si verím, že na prekážke, keď prídem, tak niekedy sa stane napríklad aj tých balančných, keď ja tie balančné veci idem behom, hej, že tam nestrácam vôbec žiadny čas. A niekedy sa stane, že sa šmyknem a minulo, tuším, sa ospravedlňujem aj Jakubovi Kolárovi, lebo vlastne som vybehol na ten balans a hneď som ako stratil si tú cestu svoju, hej, za tým cieľom. A normálne som padal a ja som preskočil súčasne na druhý balans, kde sa nachádzal ten Jakub Kolár, hej. Aha, ty si proste chcel na jeho prekážku. Ja som to chcel prejsť a trošku to nevyšlo to, hej, tak som musel doskočiť vlastne a ja som to aj prekážku reálne dal, hej. Len som preskočil, ale tým, jak som dopadol, tak som jeho zhodil, no a to bolo dosť také arogantné odo mňa, ale klapky som mal na očiach, čiže hod sa to v športe stáva. Ja som sa mohol potom ospravedlniť, takže... A tým pádom mal trest aj on aj ty? Áno, bohužiaľ. Toto je niečo, čo ako pretekár nechceš zažiť, niekto to spravil. Ja sa to už stalo aj viackrát, ale no. Máš k tomu aj ty nejaký stalo. Ja som maximálne možno nechcela iba kopla, keď tak na nejakej stene. Mne sa stalo iba, že ma chcela aj nastrhnúť zo steny. Tak ten kontakt... Akože zámerne, hej? No, to sa stalo v Sparte minulý rok, ale doteraz neviem, kto to bol, to podľa mňa nebola ani moja veková kategória. Lebo moje superky boli skôr na stene ako ja a iba som cítila, že za opasok ma niekto ťahal. Čože? Ale tak, či to bolo... Myselné to ťažko, ale asi hej, tak nemala sa čo iného chytiť okrem mňa, takže... Možno padala v tom momente, chytiť niečoho, že možno chytím sa teba. Aha, no tak... Ale nie, akože mne sa toto ešte nestalo, ale ako povedal Niko, žiadna prekážka nie je príliš ťažká, aby sa dala prejsť. U mňa to je možno len ešte také, že chytiť tú seba dôveru v tom, že tým, že som fakt padala z veľa prekážok, ale už teraz vidím, že ten rozdiel a je to presne, žiadna prekážka nie je príliš ťažká, keď sa trénuje aj zároveň. Takže ten tréning. Vy možno môžeš Betka rovno ty povedať, pred pretekom vieš, aké tam budú prekážky presne, alebo len nejaké možno máš, čo možno, nie je to ako verejne dostupná informácia, aké tam budú prekážky? Mapy sa zverejňujú, čestne tak, Spartan má iba určitý počet alebo dá nejaké prekážky, ktoré sa stále točia, záleží od vzdialenosti, ktorá sa beží, alebo ktorý typ, či 5 ten šprint, super alebo beast. Či sa beží a už na základe toho sa tam dávajú aj tie prekažky, čiže viem, ktoré ma asi budú čakať na biste, čiže väčšina všetky, ktoré nás upraví a tak, ale áno, zverejňujú sa aj mapy, vieme napríklad, väčšinou sa to tak na týchto majstrovstvách sa to väčšinou v piatok zverejňuje, takže deň pred štartom sa zverejní, že ako, kde sú prekažky, kde sú nejaké stúpania, aj voda a tieto veci. Aspoň áno, vieme. Mňa by tak možno zaujímalo, možno aj poslucháčov, či si mala niekedy taký moment v tom športe počas tej tvojej športovej kariéry, že kedy to chceš naozaj že zabaliť. Či niečo také prišlo na teba, takéto vyhorenie, alebo kedy si povedala, že
idem robiť asi tancovanie, alebo neviem, že proste, že presedať. Či to prišlo na teba? Bavíme sa teraz o ktorej kariére? No, že či ste teraz tejto spartianskej, alebo celkovo športovej? Či si mala nejaký taký moment, že fakt, že teraz to už bolo dosť na mňa. Možno asi tej spartianskej niekedy sme tak... No, spartianskej. A ešte v spartianskej som asi úplne tento pocit nemala. Že ako niekedy už ja som... Presne ako Niko predtým hovoril, že že prežívam tie preteky emočné a takže niekedy po tom nevydarenom preteku som si povedala, že to nemá zmysel, že stále robím tie isté chyby, alebo že si... Takže ja sa viem tak sama zdegradovať dole, ale našťastie, že už mi to trvá tento stav veľmi krátko, že sa viem tak rýchlo spamätať, dobre, zobrať to. Áno, že hej. Ale asi ešte tento pri Spartanoch, aby sme to tak zdôraznili, lebo ja som ten moment zažila, ale počas atletickej kariéry, v úvodzovkách to dajme, ale počas atletiky som tento stav zažila, ale počas Spartana zatiaľ nie, že úplne, alebo počas OCR-ka, áno, sú tie, či na to mám, lebo predsa ja to beriem, je to prekážkový beh. Áno. A stále, keď som tie prekážky nemala tak zmaknuté, tak si hovorím, že keby chcem len že behať okruhy a že síce sa mi daria aj výsledky, ale behám stále okruhy, tak budem behať trail. Že je to v podstate nuda. No, že potom tak na trail, že iba behaj proste bez prekážok, ale ja som si toto nechcela dopustiť. Takže možno iba toto, ale to ma práve motivuje stále akože na sebe pracovať, že nezdám to, že mne to nedá, lebo ja som nahnevaná sama na seba, že to nedokážem. Jasné. Takže a máš teraz, teda? Ak vás nebaví napríklad čistý súvislý beh, tak vyskúšajte prekážkové behy na Slovensku, naozaj je ich, by som to povedal, že nie, že početne, je ich dosť veľa, kde si človek môže vybrať aj z rodného regiónu. Aj v Bratislave, Tarzan Academy, ktorá sa venuje trénovaniu dospelých, kde stretnete týchto dvoch a čo skoro pribudú aj deti, takže napríklad môžeme aj takto. A na záver by som sa ešte opýtala, Betka, že nejaké ciele do budúcna, teda máš teraz nejaké predstavy, čo chceš dosiahnuť teraz v najbližšom čase? Určite je to, že už vlastne v Abu Zabi, tak som tak pre seba, som si tak povedala, že som ukončila pretekanie vo vekových kategóriách a chcela by som už pretekať. To neznamená, že síce že končím, akože by som musela skončiť. Ja som mohla pokračovať len v vyššej, ale už aj tie výsledky iné, aj z iných pretekov, že som skúšala v elite štartovať, tak mi to nejako dalo, že tam sa chcem posunúť a už sa iba s tými najlepšími naozaj naháňať a tom viem, že ma aj posunie. Že možno teraz to ešte nebude na bedniach, ale viem, že to bude tá cesta k tomu, aby som sa na tie bedne tam dostala, že s nimi aj zároveň pretekať, lebo je to iné. Ja by som podotkol, že Beba už máš nejaký výsledok aj v elite, kde si aj získala takúto cenný kol, by som to nazval, ale napríklad v porovnaní, čo bolo v Morzine tento rok, tak ja som tak zrovnal, Beba vtedy bežala H kategóriu a keby bežala akože v elite, tak by skončila na krásnom 3. mieste na svetovej úrovni európskej, takže je to taký zaujímavý fakt, že v ďalšej sezóne asi predpokladám, že Morzín a tam, Ultra. Určite už som si tak povedala, že ako možno nejaké štarty vo vekovke budú, že už možno aj na ten taký vnútorný pocit, že keď sa iba tak možno vyfúknuť, alebo že niečo len, alebo tréningovo ísť nejaký pretek, alebo niečo, ale to asi skôr nie. Tak si myslím, takže je najväčší akože ten cieľ je sa posúvať v tej elitnej kategórii. Áno. Postupne. A aká by bola od teba rada, ak by si niekomu mohla dať, že kto chce začať napríklad s tým OCR športom alebo Spartanom, že ak má strach, či to nezvládne, aká by bola rada od teba? Tak nevyskúšaš, nevieš. Presne tak. Ja toto tak najradšej používam. Nevyskúšaš, nevieš, alebo proste zahodí ten strach, lebo tak ja som začala tak presne, že som išla to vyskúšať, že do open kategórie, tak keď to nevie človek, že nemusí hneď sa teraz ísť do elitnej kategórie, sa naháňať s tými a uvidí a hneď sa možno aj nejako demotivuje, že mu polka veci nepôjde alebo podobné, že treba to vyskúšať, sú tam na to tie open kategórie a otestovať si tak, že čo dokáže, kde má tie medzere a že či ho to začne baviť. Ano. Takže za mňa, že nevyskúšaš, nevieš, či sa človek bojí, či to zvládne. Proste v tie kategórie, napríklad Open, sú naozaj krásne v tom, že tam je veľa ľudí takých, ako vy si teraz myslíte, že to nedáte. Tiež veľa ľudí tam ide len, že možno prvýkrát, že chce dojsť do toho cieľa, bude to je tento víťazstvo. Ja som sa toho držala a držím doteraz, že stále je úspech dojsť do toho cieľa. A to, či už sa tam doplazíte, alebo dochodíte, alebo niečo, ale dojdete do neho. Takže... Ja k tomu poviem, ja som tiež bola na jedných Spartan alebo dvoch, tuším. Tuším, že ja som sa ťa tam dotiahol. Áno.
Mali sme možnosť ísť z rady ako tímovo nejako, tak som to využila a bol to fakt ten pocit, presne, že však ja som nešla na pody, ani som vedela, že nebudem, ale ten pocit, že som došla a bolo to brutálne. A zdieľať tie momenty. A naozaj je to taký zážitok, to je fakt úplne iný typ behu, ako proste človek, ktorý beží, tie prekážky, tak ono je také záživné. A akože keby mám čas a nie možno tie deti a tak vedela by som sa veľmi rýchlo do toho ponoriť. Je to naozaj taká Spartan rodina už, keď takto taká závislosť. Proste, ak to človek vyskúša, naozaj mu to zapasuje, tak je to práve to, čo mu práve v živote chýbalo. Dobre, tak možno je rada. Pre všetkých, ktorí uvažujú o Spartan pretekoch, kľudne vyskúšajte. Existuje nejaké príslovie vlastne africké, čo vlastne že hovorí, že ak chceš bežať rýchlo, tak chod sám. Ak chceš zajsť ďaleko, tak proste chod v skupine. A práve preto zdieľať tie momenty v nejakej grupe, alebo či už v tréningovej skupine, alebo s nejakými kolegmi, napríklad kamarátmi, tak je to úplne že mega zážitok. Dobre, tak. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišla k nám a že si sa nechala takto dobrovoľne vyspovedať a vyťahovať kadejaké info. A my máme ešte takú hru pripravenú, takú krátku pre teba, respektíve, no to už asi Nikolás môže kľudne viac povedať k tomu. Napíš sa. Prosíš sa? Prípadne nejaký okruh a tak, hej? Áno. Vlastne sú to 5 otázok, hej, ktoré sme si pre teba pripravili. Ty na ne musíš odpovedať buď áno, nie, hej, ak ti poviem, alebo nájsť nejaké rýchle, alebo vytipnúť si z toho kontextu. Do 2 sekúnd, inak sa prepadneš pod, máme tam dvere. Padácie dvere sú tam, máme pripravené. Takže tlačítko priprav si. Áno. Dobre, časomiera môže sa spustiť. Takže klamala si už niekedy trénerovi, že si vynechala tréning? Áno, nie. Nie. Dobre. Koľko odbehnutých kilometrov za aktuálny rok máš? To neviem. Fakt neviem. Aspoň tip. Neviem, fakt neviem. Tipni. Neviem, určite viac ako 2000. No. Dobre, tvoje najhoršie tréningové ráno. Káva alebo budík? Najhoršie? Či ako si povedal? Najhoršie tréning. Tréningové ráno. Káva alebo budík? Najhoršie? Áno. No máš tam najhoršie, tak. Najhoršie. Dobre, káva alebo budík? Káva. Dobre. Radšej tréningy ráno alebo večer? Ráno. Dobre, poďme malo. Kedy chodíš spávať? Fú, už pred 10. Dobre, tak nespadla si, keď bolo to také na mále, viem pri jednej otázke. Nedoštudované, koľko pretekov zabehnutých, koľko kilometrov. Takže vidím, že nemáš štatistiky, áno. Vedel som štatistiky. Tak ďakujeme ešte raz teda aj pri sledovaní a počúvaní nášho podcastu. Vidíme sa vidíme sa pri ďalšom dieli podcastu Za prekážkou. Ahojte. Ahojte. Ahojte.